Dobrý večer, priatelia. Na úvod samozrejme obligatne chcem poďakovať všetkým našim darcom, ktorí nám posielajú malé finančné príspevky na základe našej dávnejšej výzvy na činnosť hnutia Zdravý rozum, kresťanské a konzervatívne hnutie. A poďakovať sa aj za to, že rešpektujete požiadavku ministerstva vnútra a píšete do poznámky toho daru aj adresu. Ja viem, že viacerým z vás to je podozrivé, nemusí to byť príjemné, no ale my sme to nevymysleli. Dneska to nebude moje solo video, lebo na linke mám člena predsedníctva hnutia Zdravý rozum, Martina Klieštinca, a je s ním aj Igor Jurečka, ktorého určite všetci poznáte z jeho neúnavnej práce. On chodí a robí priame prenosy z rôznych zaujímavých akcií. Takže ja obidvoch pánov vítam. A Martin, ahoj, Igor, ahoj. Ahoj. Ahoj, Janko. A ja na úvod chvíľu teraz budem hovoriť. Toto v podstate nebude ani rozhovor, bude to taká vzájomná diskusia. Bude sa týkať výsostne aktuálnej témy baterkárne Šurany a odtiaľ sa posunieme potom k tomu šialenému plánu vybudovania veterného parku takisto nedaleko Šurian. Takže, ale na úvod, priatelia, samozrejme bavíme sa o tom, čo už naše hnutie dlhodobo, prakticky od svojho vzniku komunikuje ako jeden z hlavných problémov, a to je Green Deal. Tu treba povedať, že na moje dosť veľké sklamanie až silné znechutenie súčasná vládna koalícia a najmä strana Smer túto tému dlho nejakým spôsobom obchádzali, implicitne ju dokonca schvaľovali. Ja sám som počul premiéra pred pár týždňami hovoriť o nejakej problematike, kde to zadefinoval ako potrebné, lebo je to súčasť Green Dealu. No a najvypuklejšie to vidno na tom, že Slovensko ide na svojom území stavať prvú baterkáreň čínskeho investora a robí ten šialený veterný park údajne, to nám potom Maťo viac povie k tomu, alebo Igor, údajne s 240 metrovými stožiarmi, čo zatiaľ vo svete, pokiaľ viem, zatiaľ takto vysoké stožiare na veterné elektrárne nie sú postavené. Poďme k samotnej, ale podstate veci, prečo som aj kritizoval koalíciu a Smer. Je to z jedného dôvodu, totiž celé šialenstvo ohľadne CO2 je nezmysel. Ja som o tom nahral niekoľko videí, ja som napísal analýzu, prečo to je nezmysel, takú dosť dlhú, zverejnil som ju na Facebooku, možno ju zverejním ešte raz, aby sa to nejakým spôsobom pripomenulo. A vždy, keď sme sa o tejto téme bavili, aj v hnutí, aj keď som videa natáčal na tých predvolebných diskusiách, sme tvrdili, ja som takisto tvrdil, že Green Deal je niečo, čo spraví z Európy skanzen a zo Slovenska. A dnes sme toho svedkami. Sme svedkami toho, ako veľké firmy z Nemecka odchádzajú do napríklad Brazílie. Krupp Thyssen napríklad. A doma v materských krajinách si nechávajú výrobu, ja som to minule prirovnal, výrobu na úrovni zátok na pivo a takýchto podobných úplne marginálnych výrobkov, a celá tá ťažisková výroba sa prenáša na územie napríklad Južnej Ameriky, kde nie sú tie nezmyselné obmedzenia, ktoré nám tu dáva Green Deal. Nedávno, to je možno 2 mesiace dozadu, som hovoril o tom riziku, respektíve o tej hrozbe, ktorá nás čaká od roku 2027. To sú tie emisné povolenky ETS 2, ktoré predražia život slovenskej rodiny priemernej v
v priemere o 250 eur mesačne. No a dnes sa odohrala veľmi zaujímavá vec, ktorá viacerých z vás už aj pobúrila podľa tých reakcií, ktoré som videl, lebo však Igor Jurečka robil vysielanie. A to sú šurany. No, Martin Klieštinec je náš člen, ktorý, ja by som ho nazval takým lietajúcim, vysunutým prstom alebo styčným bodom nášho hnutia a za zdravý rozum on dnes išiel do tých šúrian, tak to on už išiel včera pre istotu, niekde prespal, aby sa tam dostal vôbec do toho objektu. Takže, Martin, ja sa ťa ako prvé chcem opýtať, čo sa vlastne dnes dialo v tých šúranoch? O čo išlo? O akú akciu? Čo bolo na programe? Nemyslím na programe protestujúcich, ale aká to bola udalosť? O čo tam išlo? Tak ja ešte pozdravím poslucháčov Zdravého rozumu. Príjemný večer, alebo teda aj deň, keď to budete počúvať cez deň. Bola to udalosť, ktorá bola poklepkávanie základného kameňa Paterkárne, ktorá sa má v Šúranoch stavať. A to dokonca navzdory tomu, že ešte nedobehla analýza dopadov na životné prostredie. Čiže tu všetci krútia hlavou, že sa porušil postup v legislatíve. Skôr položia základný kameň a začnú realizovať výstavbu, než dokončia analýzu dopadov na životné prostredie. Toto bol jeden z najčastejších argumentov, že toto je šialenstvo. No a bola tam čínska delegácia spolu s členmi vlády na čele s jej premiérom Robertom Ficom, bola tam Denisa Saková a tak ďalej a tak ďalej. Kvantum limuzín, toľko limuzín nevidíte pred úradom vlády, koľko tam dnes bolo. A kde teda poklepali ten základný kameň spolu s čínskou delegáciou. Robert Fico tam zasadil stromček. Údajne tam síce skoro 800 stromov vyrúbali kvôli tomu projektu, ale už len 710. No a voči tomu projektu dlhodobo proste protestujú obyvatelia Šúrian, Pánova a širšieho okolia, dokonca celého okresu Nové Zámky. A evidentne sa ukazuje, že aj z celého Slovenska, pretože tam došli ľudia naozaj z regiónov Slovenska to podporiť, ktorí ako vôbec ani v okrese Nové Zámky nebývajú. Veď teda ja som tiež z iného regiónu, zo západného Slovenska. Ty si tam išiel teda za stranu, za hnutie. Áno. Povedz mi, prečo si išiel o deň skôr, teda o deň, no. Prečo si išiel včera už? No, pretože som bol upozornený, že sa tam chystajú nejaké kvázi manévre, že sa to strašne uzavrie, ten priestor. A ja som teda využil to, že mám obytnú dodávku, tak som tam išiel a prespal som kúsok od tej lokality. No a jak som sa zobudil ráno o 8:30, no tak už to bolo uzavreté aj okolo mňa, hej, tam v podstate bol uzavretý tá celá hlavná cesta, celá tá dopravná tepna na ten smer ku Paterkárni už bola odstavená od kruhového objazdu, tam boli policajti. Som dobre šiel. No, teraz musíme zastaviť, lebo vypadáva signál buď mne, alebo tebe. Budeme musieť strihať. Počkáme na signál. Takže vypadol nám na chvíľu signál. Sme v autách, aj ja, aj Maťo s Igorom. Takže ešte raz, keby si mohol povedať, jak to tam teda už ráno vyzeralo, keď si sa zobudil. No o 7:30, keď som sa zobudil a teda už som vyšiel na to miesto určenia, tak ten výjazd zo Šúrian, tam je kruhový objazd a
zákruta na smer tej hlavnej cesty, ktorá ide okolo budúcej baterkárne, bola komplet zablokovaná. Tam proste stali policajti a na tom kruhovom objazde sa na ten smer vôbec nedalo odbočiť. Dobre. Ale teraz... aby to nebolo dosť, policajti boli v celých Šúranoch a zablokovali mnoho ulic. Aj pri tom kultúrnom dome, kde zase mali stretnutie tí politici a delegácie spolu s novinármi. Čiže v podstate po Šúranoch sa v podstate s autom po tých hlavných častiach nedalo chodiť a peši obmedzenie, lebo do mnohých častí ani peších ľudí nepustili, lebo tam boli také tie zátarasy. Dobre, teraz by som sa Igora opýtal. Igor, ty si išiel dnes. Má si nejaké problémy? Spomínal si, že už si sa nedostal niekde, čo si chcel ísť pozrieť? No ja som tiež vedel, že tam je dneska mimoriadne zasadnutie vlády práve za týmto účelom. No a mohol som si vybrať, že kde pôjdem, pretože bol som akreditovaný novinár a mohol som ísť na mimoriadne, ale povedal som si proste, že ja budem informovať z tej druhej strany barikády a išiel som vlastne o 6. vlakom Urpínom, ktorý ide do Banskej Bystrici a priamo v Šuranoch som vystúpil, o 7. som vystúpil na stanici a chcel som si obzrieť posledný, teda nestihol som už východ slnka, čiže to bol ešte posledný východ slnka pred počúkaním do kameňa. Chcel som si pozrieť tých 600 hektárov tej slovenskej pôdy, o ktorú sme vlastne prišli, teda o ktorú prišli slovenskí vlastníci, teda už neviem, či boli konkrétne už slovenskí, lebo tá slovenská zem sa rozpredáva už veľmi dlho a už má rôznych iných vlastníkov, ale takisto som si našiel proste cestu, ktorú by som mohol ísť. Chcel som takú polnú cestu popri nejakom závode na opravu. Majú tam nejaký taký podnik. No už stáli tiež policajti, no. A nechceli ma tam pustiť. A tak som povedal proste, aj keď som sa preukázal, že som novinár a že vlastne robím svoju novinárskú prácu, bolo to niečo podobné ako počas covidu, keď som takisto... Počkaj, ale ty si hovoríš, že ty si bol akreditovaný. Áno, ja som mohol ísť ako akreditovaný, ako slušný novinár tam medzi vládnych činiteľov a zúčastniť sa toho. No to potom prečo ťa nepustili? Tak ja som im nevysvetloval, že teraz pretože tam to bolo oficiálne robené z bezpečnostných dôvodov tak, že oni sa zhromaždili, tí nominári, na určité miesto a potom kontrolovaní a potom vlastne mohli ísť. Ale ja som si vybral inú cestu, no a potom som sa na chvíľočku vrátil a skúsim trošku aj s takou modernejšou 360 stupňovou kamerou sa tam akože prejsť, no tak som si zopakoval si tú cestu, no a samozrejme tí príslušníci v troch generáciách policajných aut, tak vlastne aj modrej tam boli, aj zelení, žltých som tam nevidel, ale dokonca ešte bola aj tá tretia, posledná teda prapôvodná generácia, kde bolo napísané pomáhať a chrániť. Boli normálni, akože milí, vysvetlili mi proste, že ja som im tiež vysvetlil, že všetci musíme slúžiť a musíme proste, teda niektorí otroci proste, teda väčšina otrokov musí vlastne za tú otrockú prácu proste, alebo musí niečo vykonávať, musí otročiť, ale že každý má proste nejaké hranice, že predsa aj tí vojaci proste v tých ťažkých časoch, keď boli prinútení zobrať flinty a navzájom sa strieľať, že proste môžeme sa aj takto všetko vyhovárať, ale no, tento argument som neúspela, teda žiadne také emócie som u nich nevyvolal a nakoniec som potom odišiel. Mal som takú slovenskú vlajku za sebou a trošku som sa tak po Šuranoch previezol. No a na tú benzínovú stanicu, kde som videl, že na tom kruháči vlastne je tá odbočka na smer, kde tá fabrika má stať. Aj tam to bolo uzavreté, už Martin spomínal. No a tam ma našla aktivista zo Šurian a tá už ma proste navigovala. Tak sme si spravili tiež taký prejazd. Videli sme proste, že naozaj všetky prístupové cesty. Dokonca bolo také zaujímavé, že aj hasiči blokovali určité ulice a snažili sa mu ukázať, že tam odbočiť nemôžeme, pretože je to teraz zakázané v tento deň. No a potom sme sa už vrátili a to námestie bolo plné
zástav, píšťalok a všelijakých trúbok. Dobre, A dobre, potom, k tomu sa dostaneme. Ťa to ti zastavím. poviem, Martin. Takže ja nemám nejaké zaujímavšie informácie a potom sme to spolu prežívali. Ja som držal tú kameru a snímal všetko, Dobre, čo sa tam a dialo. poďme k samotnému, teraz tam bolo aj teda také protestné zhromaždenie. Ono pôvodne sa malo konať mimo toho samotného poklepkávania kameňa. Dobre, Maťo, tak skús nám povedať tak dynamicky, čo sa dialo. Ty si bol samozrejme na tom protestnom zhromaždení a tam nastávajú tie kontroverzie, o ktorých už veľa ľudí vie. Len ty si bol priamym účastníkom toho. Bol si aj pri tých fyzických inzultáciách zo strany polície. Čo sa tam dialo, prosím ťa? A prečo sa tak dialo? Ja som bol na dvoch miestach. Najskôr som bol na tom námestí v Šúranoch, pri tom hoteli, kde sa stretávala tá delegácia a novinári. A potom sme sa premiestnili v tej fabrike. Čiže teraz sa pýtaš, na ktorú lokalitu. Od začiatku, chronologicky. Áno. No tak najskôr my sme sa pôvodne stretli na pumpe pri tom kruhovom objazde, kde sa odbača na tú hlavnú cestu, ktorá ide okolo tých polí, kde sa má stavať tá fabrika. Ale tam nás nepustili. Uh-huh. A niektorí ľudia zostali na pumpe, ďalší tam prichádzali. No a my sme si povedali, že ideme na námestie v Šúranoch, kde je ten hotel, lebo tam vlastne je to stretnutie tej delegácie a je to tam vlastne ohraničené policajnými kordónmi. Takže tam som vlastne išiel a tak tam sa taký dav utvoril z ľudí, ktorí voči tomu protestovali a bol vyzbrojený ampliónmi a takými hlasnými trúbkami a začal trúbiť, lebo tí policajti nás bližšie k tomu hotelu nepustili, aby ich proste aspoň rozrušili, že teda spoločnosť s tým nesúhlasí. A tam vznikali rôzne diskusie a kopec emócií, ktoré v podstate boli hlavne teda prezentované tým trúbením. Ale potom sa stala zaujímavá situácia, kde do tej slepej uličky, ono to nebola slepá ulička, ale na konci tej ulici boli tie policajné kordóny a tam to bolo zaslepené priamo policiou a pred tými kordónmi stal dáv ľudí, ktorí tam došli protestovať. Z opačnej strany od hlavnej cesty do tej ulice, čo je možno 500 metrov dlhá, zatočili limuzíny vládnych činiteľov a teda s tými majakmi, neviem koľko luxusných Mercedesov, Bavorakov a neviem čoho všetkého. A v jednom bola vidno, že aj Denisa Saková napríklad a tak. No ne, oni, toto úprimne poviem, že asi celý ten zásah mal na starosti nejaký študent policajnej akadémie z prvého ročníku, lebo nechápem, oni proste zabočili do tejto slepej ulice, ktorú zaslepili samotní policajti, a kde bol tento dáv ľudí. A bol už tej koniec. Čiže oni vlastne nevedeli vycúvať. Dobre, Maťo, počúvaj. Jak sa toto... ľudia to obklúčili, áno? No, dopovedz teda. Ľudia tie auta obklúčili, chytili sa za ruky, normálne, a nechceli ich pustiť. A bol tam teda aj Suja, aj Marian Kotleba, a taký, bol tam Jaro Sedlák, proste známi ľudia, rôzni, boli tam z hnutia ONAS, Ivan Stanovič a tak ďalej, že tam boli ľudia, ktorí sú aktívni aj v tom priestore. A v podstate tie auta tam zostali bezradne stať. Normálne ste videli cez tie okná, že oni boli vydesení, tí ľudia, čo v tých autách sedeli, oni nevedeli, čo sa bude diať. A ľavá ruka nevedela, čo robí práva, čo sa týka tých policajtov. No, 10 minút zavolali zásahovku, ktorá nás začala na silu otláčať napriek tomu, že my sme tam slušne stáli a držali si znaky. Na toto som sa chcel opýtať, lebo z hľadiska tých bezpečnostných zložiek a vôbec ochrany ústavných činiteľov je toto, čo si práve povedal, obrovská chyba.
Takýchto chýb tam bolo kvantum. Oni uzavreli miesta, kde tieto delegácie vôbec nemali zmysel ísť a miesto, ktoré bolo doslova pred vchodom do toho hotelu, tak tam ho uzavreli možno 20 metrov od toho vchodu, kde priamo sme videli na tých ľudí, čo tam proste to nemalo hlavu a petu. Toto, ja by som to, ako ja som to vedel lepšie organizovať. No len veď, táto chyba, o ktorej si hovoril, tá slepá ulica, teda zaslepená dočasne, to je obrovská chyba aj z hľadiska potenciálneho ohrozenia tých chránených osôb. Áno, absolútne, fatálna. Lebo toto, keby niekto chcel, hej, našťastie nikto taký sa teda neobjavil, ale skúsenosť už aj s politickým násilím na Slovensku bohužiaľ máme. Tento prestoj, neviem, ktorý ako dlho trval, že vy ste dokonca ich mohli obklúčiť a tancovať. 15 minút minimálne. Však je to na nahrávke, Igor to nahral. A tancovať okolo tých ľudí, to je totálne zlyhanie bezpečnostných zložiek. Áno, teraz bez ohľadu na sympatie. Že oni nás dokonca nechali ísť, videli tie autá, pri tých kordónoch pred tým hotelom, videli, že tie autá prichádzajú. Ináč tí ochrankári v tých autách videli, že tá ulica končí davom ľudí, ktorí demonštrujú, ale išli nakoniec tej ulice, jeden za druhým. Dobre, prepáč. A z druhej strany tí policajti sa pozerali, čo zabarikadovali tú ulicu na nás, jak sme to zbádali a začali sme ísť na opačný koniec ulice, aby sme tie autá obklúčili. A oni nás nechali ísť. No počkaj, len tu sa ťa musím opýtať jednu vec. Veľmi dôležitú, aj keď možno sa bude zdať, že preháňam. Vás niekto kontroloval, či nemáte zbraň napríklad, prípadne pri sebe? Ne, vôbec. Toto ne. To bolo celé také smiešné, lebo z jednej strany to bolo totálne amatérsky urobené, že SBS-kar v Tesku by to lepšie spravil. A z druhej strany potom ten zásah, o ktorom budem hovoriť, bol brachiálny a absolútne neopodstatnený. K tomu sa dostaneme. Ale ešte poviem, že normálne padali tam také myšlenky, že však chyťme 30 ten Bavorák a prekoďme ho. Že boli tam také reči v tom dáme. Že ako tá Denisa Staková by sa si čudovala, asi by si poškodila šminky, keby k tomu došlo. No ne, ako my tu máme skúsenosť s atentátom na premiéra, kde evidentne zlyhali aj bezpečnostné zložky. Človek by si myslel, že po takomto niečom sa už nemôže stať toto, čo si ty teraz povedal, čo si opísal, lebo určite mi bezpečnostní analytici dajú za pravdu. Toto je fatálne, mohlo byť fatálne. My sme po tom proteste mali také stretnutie. Vydrž, Maťo, nechaj ma dohovoriť. Toto je obrovské zlyhanie tých bezpečnostných zložiek, lebo nehať 15 minút chránené osoby v situácii, kedy nemôže ísť ani dopredu, ani dozadu v nejakom menšom meste a nehať tam prístup k veľkému množstvu ľudí, ktorí nie sú skontrolovaní. Čiže keď už ideš len na obyčajné ministerstvo vnútra, alebo kam prechádzaš cez tú kovovú mrežu, teda tú kovovú kontrolu, kde ti detekuje všetko, musíš všetko nehať, čo máš malý, dokonca aj malý nožík, keď máš rybičku, všetko musíš nehať dole a zrazu ľubovoľnému počtu ľudí, neskontrolovaných, oni umožnia prístup k chráneným osobám. Ja to preto zdôrazňujem, lebo keď toto video určite bude veľa ľudí počúvať a určite aj kompetentných ľudí, toto je obrovské zlyhanie. Toto je totálne zlyhanie. Čo hovoríš ty? Mali sme s tou partiou organizátorov protestov. Pozerali sme si spätnú väzbu médií, keďže tam bolo ešte to je dôležité povedať, kvantum médií, vrátane mainstreamových, keďže toto bol protest proti vláde Roberta Fica, tak tam zrazu boli naši kamaráti SME, Denigen, Markiza, Jojka, STVR a neviem kto všetko, hej? A išli medzi nás. No, takže tam boli aj tieto médiá. No ale v podstate tu
to sme potom sledovali na tom stretnutí, čo sme mali po proteste, výstupy z tých médií a tam jednotliví členovia vlády a všetci možní aj nemožní ostro kritizovali krajnú neprofesionalitu policajtov, že to bolo, doslova padali slova zlyhanie policie. Toto veľmi, veľmi zle hodnotili. Takže... No bolo, lebo sa mohol nájsť pokojne Cintula 2, Cintula 3 a nemusel, hlavne v tejto vypätej atmosfére, ktorá vládne aj na Slovensku, tak to mohlo opäť dopadnúť fatálne. Chvála Bohu, že medzi tými protestujúcimi boli všetko zrejme ľudia s dobrým úmyslom. Hej. Dobre, poďme Maťo k tomu, čo ľudia asi aj najviac zaujíma z tejto časti. A Igor, keby povedal svoju skúsenosť, kde sa to zlomilo, kde začal ten proces toho až brachiálneho postupu tých bezpečnostných a ozbrojených zložiek voči tým demonstrujúcim. Jak ste to odhadli? Kedy sa to stalo? Prečo sa to stalo? No, ako už aj Igor povedal, musím povedať, že tam bolo snáď z niekoľkých okresov policajtov. Ja som toľko policajtov rôznych druhov, od ja neviem, mestských až po tých kukláčov, ale takých, čo majú tie korytnačky ešte aj na topánkach, tie všelijaké neprestrelné so štítmi. To som nevidel ani na protestoch proti covidu. To bolo jak bráne cvičenie. A oni boli rozstýlení po celých šúranoch, hej. Ešte viac tých policajtov bolo na tom poli pri tej baterkárni, čo je možno 7 kilometrov odtiaľ, alebo 8, od toho námestia. Lenže tým pádom, že oni sa premiestnili všetci tí papaláši na to námestie a sme tam stali vlastne zbytočne a naopak tá partia, čo zostala na tej benzínovej pumpe pri tom krúhači, pri tej baterkárni nám dala vedieť, že tam sa preneslo to centrum diania, že máme ísť tam, tak sme sa vybrali tam. Dostali sme sa autami len po tú pumpu, tam sme to odstavili a odtiaľ išli pešo aj 3-4 kilometre. Na cestu idúcu možno kilometr okolo na cestu idúcu medzi poliami, ale zhruba kilometr od toho stavediska v tom poli od baterkárne. A nič široko ďaleko nie je, len z jednej strany polia, z druhej. Tak keď sme došli na to miesto, tam bolo kvantum policajtov, ale naozaj, že ťažké zásahovky, všetko možné. A začali prichádzať ešte aj tí policajti od toho hotelu. Tam sme možno videli, koľko je na Slovensku policajtov. Keby sa, ja neviem, ešte Žiline snáď vylúpi banka, tak ani tam by snáď ešte neboli policajti pri tom množstve. Boli sme tam, trúbili sme s tými trúbkami, vyjadrovali sme nespokojnosť, lebo však tam na tú diaľku kilometr alebo koľko cez to pole sa to nedá ináč ako akusticky. A potom beží také vešenie tam bolo postavené. No a boli tam asi traja ostreľovači. Ja. To som si ja nevšimol, že vraj Igor hovorí, že tam bolo lešenie. Áno, počul som. No, takže my sme sa rozhodli, že ideme bližšie k tomu areálu tej baterkárne, ktoré v tom poli možno, ja neviem, kilometr od cesty, alebo 500 metrov, neviem to presne, kde je aj spravená skrývka tej pôdy, hej, že tam je schod, možno meter, kde tú nekvalitnejšiu pôdu už vyvozili. Tam sme aj išli a tam sa zrazu premiestnili tie jednotky a nepustili nás bližšie, jak za tú hranicu tej skrývky, kde je ten schod, kde je ten tých 600 hektárov, kde má stať tá priemyselná zóna s tou baterkárňou. A to bolo ešte stále možno 300-500 metrov od toho miesta. Tam totiž taká hala, jak diskotéková hala skladaná, jak sú na festivaloch Pohoda, tak kde mali tí papaláši mejdan, hej. No takže my sme tam trúbili
a proste upozorňovali sme, že občania na Slovensku s tým veľmi nesúhlasia. No a oni evidentne sa im to nepáčilo, tak na nás tých policajtov povolali. Oni stali čelami voči nám, čiže chránili chrbtom tú baterkáreň, čerom stali voči nám na hranici toho pozemku a potom začali kráčať a vytlačať nás. Oni mali ešte aj tie štíty také tie. A proste, ale tam boli aj zelení policajti, tam bolo, neviem, tam bolo strašne. Nebolo ich viac jak ľudí, ale asi jednak jednej to bolo. To bol paradox. Začali nás vytláčať a tí sa ako nekašľali. Normálne silou tlačili a ich mi to bolo jedno, že jak tlačia. Proste ako naštartuješ buldozer a začneš tlačiť niečo pred sebou. Takže starší ľudia začali tam padať. A ja keď som videl takú bábku, asi 70-ročnú, a ona bola strašne taká maličká, taká, ja neviem, 1,60 m mala, alebo 1,50 m. Maličká babička. Oni ju zhodili, lebo však samozrejme v tom bahne. A jak ju zhodili na zem, tak oni normálne tlačili po tej hline, odtlačali ju nohami, normálne ju vytláčali. Normálne, ako proste jak na vojne, na fronte, alebo kde. A ja som ako kľudný človek, mierumilovný, ale tu mi preplo. A normálne som si predstavil svojich rodičov, hovorím, začal som hučať na to, ste normálni? Akože vy nemáte rodičov? Však tá babka len stojí na nohách a vy ju tu teraz normálne tlačíte. Však ju rovno ubíte, však ju zastrelte, opravte ju, však to má už len krok od toho, čo robíte. Normálne ma to vytočilo a vtedy som sa začal tlačiť do tých policajtov naspäť. To ma normálne ma to vyhecovalo, vtedy som chytil adrenalín, toto ma naštartovalo. Keby mňa tlačili, to ma tak nenaštartuje. A keď som videl tú babičku a ďalších ľudí, to ma naputovalo strašne, ako toto fakt. Tak som začal tlačiť proti ním, ja neviem, hodil som hlínu im do toho štítu a to veľa ďalších ľudí, a vedľa kúsok odo mňa stal Maroš Kotleba a ten tiež, toto proste vyprovokovalo ľudí, tento obraz, čo tam bol. Áno. Ale ako Kotleba dostal také šupy obuškom po hlave, že na ňom som už aj videl, že toto ho už bolelo, to už začal sa chytať a už som videl, že nemá veľa síl odporovať, lebo normálne a Kotlebu poznajú, hej, však to bol bývalý poslanec Národnej rady, takže ako aspoň nejaký ten pocit, že toto by mi nemuselo úplne prejsť takýto neprimeraný zásah, lebo je to známy človek a vie sa ako nejako brániť verejne. Nemali vôbec voči sa v tom, či to bol Kotleba, ja, babička a kvantum ďalších ľudí a aj starých ľudí a žien, veľa tam bolo žien, nerozlišovali žena, chlap. Proste išli jak tie obrovské traktory, čo majú predné kolesa rovnako vysoké jak zadné, keď idú cez pole a tlačia čo sa dá. To nás vytlačili asi, ja neviem, cez to pole tých 700 metrov, koľko to mohlo byť. Dobre, teraz ťa zastavím, prepáč. Lebo toto, čo si povedal, mi pripadá až ako provokácia, lebo vlastne pôvodne pokojného protestu organizujú na zvukové prejavy. Tí policajti, alebo policajti, vlastne aj teba, aj Kotlebu a neviem koho, každého ešte ho aj Súja tam bol napríklad. Vyprovokovali tým, že starú pani, 1,50 m vysokú bezbranu, si kopali jak fotbalovú loptu. Zďaleka nie jednu. No navyše nie jednu. A toto naozaj vyprovokuje každého normálneho muža k tomu, aby takúto osobu chránil. Takže tu chcem poukázať na fakt, že sa ten protest mohol zvrhnúť do niečoho ozaj násilného, vlastne vyprovokovala polícia, hej? Ja som si kúsal do pier. To normálne, ako ja som fakt není násilný. Ani na tých protestoch pri covide a tak ďalej. Ja som proste toto násilie
Ale to máme normálne, fakt, ako, neviem to vysvetliť, a však toto asi každý pochopí, takúto reakciu. Štartovalo No ale ma to, nie len mňa. ja stále sa sústredím na tie zložky, ktoré zlyhali v tej slepej uličke, totálne zlyhali. A teraz vlastne oni svojim správaním ako to násilie ako keby vyprovokovali. Áno, ja som tomu nepochopil, hovorím preto, že to asi ani nie žiak prvej triedy na policajnej akadémii, ale asi nejaký SBS-kar riadil, čo si kompenzuje, že nemal detskú izbu, lebo toto absolútne, to sme sa zhodli, v tomto jedinom sme sa zhodli s členami vlády, ktorí tam mali to stretnutie, voči ktorému sme protestovali, že tá polícia to absolútne nezvládla. Ale, a zase musím to povedať, však potom to pokračovalo, oni nás vytlačili opäť na tú hlavnú cestu, ale nedovolili nám stať ani na tej ceste. Oni nás vytlačili do stredu cesty a potom na opačnú stranu tej cesty do krajnice, do blata. A voľnú cestu prázdnu, kde nič nechodilo, sem tam raz za 15 minút nejaké potajné auto, lebo oni ďalší policajti ešte prichádzali, nechali voľnú a nás nechali stať niekoľko hodín v blate na opačnej strane cesty. A povedz mi dôvod, lebo ja k tomu potom tiež niečo poviem. Prečo až takto? Prečo vás ani na tej ceste nenehali stať? Tam čakali nejakú kolónu vládnych vozidiel, alebo prečo vás tam nenehali stať? Tie vládne auta tadiaľ nechodili, oni už boli v tom areáli, ale zaprvé možno kvôli sebe, že keby potrebovali prejsť, čo si nemyslím teda, lebo však my sme mohli stať aj v polovici cesty a oni nás vedeli obchádzať. Ja si skôr myslím, a teda zhodujem sa vo veľa ľuďoch, s veľa ľuďmi. A teraz ešte poviem to, že ja neznášam progresivistov, túto vládu verem ako menšie zlo a ja som volil Smer a kružkoval som napríklad Roberta Fica. Ja sa k tomu priznávam. A ešte stále, ja som stále hovoril tebe, Jano, že až tak ich nepodrážaj verejne, lebo proste bojujú s tými šialencami v Bruseli a s progresívcami a nechcel by som si to teraz s nimi vymeniť, ale toto musím povedať, že neviem, že čo by som teraz volil. No viem, lebo volil by som zdravý rozum, ale keby nebol vtedy zdravý rozum hnutie ešte založený, tak asi už by som nešiel voliť, lebo a tu sa hovorím, zhodujem s mnohými v tom, že tu je ešte viac v tom, že Fico musí dokázať tým partnerom v BRICSe a v Číne, že dokáže presadiť akúkoľvek šialenú investíciu. K tomu sa dostaneme, Maťo. Ja teraz zaujíma ešte toto. Poviem prečo, lebo na jednej strane oni úplne nasprostasto dopustia, aby chránené osoby 15 minút vlastne boli absolútne nechránené pred akýkoľvek šialencom, ktorý naozaj tam mohol prísť s granátom alebo s podomácky vyrobenou výbušninou alebo s legálne či nelegálne držanou strelnou zbraňou. A na druhej strane robia takéto sprostosti, že násilím na starej dôchodkyni vyprovokujú reakciu a vytlačajú vás o pol metra alebo o meter ďalej, ako keby to bol nejaký zásadný bezpečnostný problém. A pritom chránené osoby nehajú 15 minút na pospas. Toto je polícia? A preto to hovorím a preto verejne kladiem, ne tebe, ani Igorovi, ale verejne kladiem otázku, čo je toto za zgerbu hlupákov? Čo ten minister vnútra tam vôbec robí? Na čo tam je? Neviem ti povedať. Toto je totálne zlyhanie, čo mi tu vyprávaš. Igor, ty si bol tam s Maťom, alebo ty si niekde natáčal vtedy? Ja som všetko natáčal, takže ja som bol v centre diania. Takže ty to máš natočené, toto, o čo sa bavíme. Áno, všetko tam je, no. Všetko, čo som dokázal. Proste ja som kameru nevypol, hej. Takže není to o tom, že Maťovi sa sprísnilo. Je to o tom, že je to verifikovateľné z tvojho záznamu. Áno, však na to je moja úloha proste spraviť ten záznam. Ako ja tam nevždy proste o tom, aby som informoval, čo sa v reáli
dialo, no a to som aj robil. Dobre, tak pokračuj, Maťo, teda, že jak to pokračovalo potom? No ešte, no tak potom sme boli vytlačení na tú cestu a ani na nej sme nemohli zostať stať. To je možno 700 metrov od tej baterkárne, od hranice tej baterkárne, nie od tej baterkárne, a možno kilometr od toho stanu v tom areáli tej baterkárne, kde boli. A neviem si zostať sa na tom kúsku suchého alebo relatívne suchého asfaltu, ale vytlačili nás na opačné pole cez tú cestu. A tam zostali stáť, keď si to na národní tříde, keď si pamätáte tie dokumenty, keď voči tým študentom išli a tí študenti tam dávali tie kvietky a tak oni tam stáli, jak železné sochy, iba čelom stáli, zakuklení a stáli tam a my sme stáli voči ním a čakali, že čo bude pokračovať. A tak sme zostali stáť veľmi dlho. Tam si ľudia začali znova trúbiť, púšťať tie pesničky na magnetone, na tých ampliónoch hymnu a tak. A tam som začal vidieť, že hlavne teda tí zelení policajti, niektorí, ako vyloženie, asi tretina policajtov, tak by som povedal. 2/3 boli normálne obete povolania, že keby im dajú oveľa by nás rozsekali mačetami, tak som mal pocit, že snáď by išli do toho. A tretina policajtov, už to nebolo len, že mám z toho dojem, už aj tvárili sa na nás ako mimikou, gestikou a už niektoré aj nám odpovedali niektorí, že toto sme nechceli, že toto je moc, že toto radšej kľud, aby sa ničo nestalo, ale už im normálne začali, tretina policajtov evidentne dávala najavo, že toto je cez čiaru, že toto ešte nezažili a že nechápu, čo to dostali za pokyn a že toto už robili vyložené proti svojej srsti a už nám to nedávali najavo iba s pocitom, že stáli a že ja neviem, možno zmenili troška pohľad, ale už aj úryvkami reči hovorili, že to, keď sme, lebo ten Dáv na nich argumentoval, že čo ste sa zbláznili, prečo ste to spravili, že akože toto že čo ešte môže nasledovať, že toto bola adekvátna reakcia, ako toto sa veľa ľudí pýtalo. A fakt 3/3 policajtov asi bola naozaj taká, že z tohto toto asi budú doma a s kolegami prehodnocovať, že kam toto bude smerovať asi v polícii. Ale 2/3 boli vyložené také, že asi, že obete povolania, že neviem, keby ešte čo by boli ochotní splniť. Dobre, Maťo, teraz sa zastavím znovu. Prejdeme k tej politike, ktorú si chcel začať, ale ešte na margo toho, čo si povedal, ja musím tomu dodať, a už nemám dôvod niekoho šetriť, naozaj nie. Ak sa nemýlim, to je práve Robert Fico a jeho najbližší spolupracovníci, ktorí tu vykrikujú do dnešného dňa, že ja neviem, Lipšic alebo kto poslal vodné diela na demonstrantov, ktorí tu vykrikovali presne o týchto brachiálnych postupoch, keď boli tie protesty proti covidu. A není toto to isté, čo oni kritizujú? Nebolo toto to isté? Ale akože tento zásah bol absolútne neadekvátny. To neboli tam vodné diela, zrejme dodúbali asi toho operačného veliteľa z toho zásahu pred tým hotelom, že zlyhal, tak teraz asi sa chcel ukázať, že bol som dodžubaný, zakročte, alebo ja neviem. Ešte mám iný pocit, že tým, že tam bola tá delegácia vlády a tá čínska delegácia v tej hale, v tom poli, tak tam asi oni si mysleli, že sú niečo viac, že my im tam nebudeme ani húkať. Neviem to posúdiť, ale neviem, či sa to dá porovnávať zrovna s vodným dielom, lebo tam ja som bol, keď používali to vodné dielo a tam namierali to vodné dielo na ľudí, čo boli 3 metre odtiaľ
a tam mrzlo za prvé a tí ľudia od toho voľného diela leteli 20 metrov, jak tú šupu dostali. Ja viem, že tam neboli zlomené rebra a tak, takže samozrejme, neviem, neviem to. Ja hovorím teraz o mechanizme, o tej podstate. Ja viem, že tam... Áno, princíp je rovnaký. Princíp je rovnaký, hej. Že na jednej strane kritizujú neopodstatnené násilie a na druhej strane za ich vlády sa to deje. O tom hovorím. Ja nehovorím, že ja viem, že tam vodné diela neboli, že tam neboli ani tým pádom samozrejme tie cisterny. Hej, to všetko viem, ale ja hovorím o tej podstate toho celého. A teraz prejdem k tej politike, ktorú si chcel začať, lebo my sme sa x-krát bavili o tom, my dvaja, že keď sa Fico vrátil z týchto krajín, hlavne z Číny a z Ruska, stále potreboval meniť volebný systém, ako keby chcel dokázať, respektíve ako keby mu niekto vytkol, že nevie zaručiť kontinuitu. Hej? Lebo máme 4-ročné volebné obdobia. A môže prísť vláda progresivistov, ktorá môže niektoré veci sabotovať a tá politická stabilita na Slovensku že nie je zaručená. A tu trošku zase odbočím tej mojej obľúbenej téme z volebného zákona a jeho potreby a tej potreby zmeniť ho, lebo Robert Fico, keď po takýchto cestách sa vrátil na Slovensku a začal s touto témou, začal rozprávať veci na úrovni základnej školy pre mentálne znevýhodnených. Začal také tristy vyprávať, že ja som to x-krát nemohol počúvať, keď on vyprával, že o potrebe navýšenia kvóra máme 5% na 7% a volebnej kaucie vo výške 100 000 eur, až 100 000 eur. Čo by spôsobilo o mnoho nižšiu volebnú účasť, lebo veľa ľudí napríklad volí strany, ktoré sa pohybujú tesne nad 5%. Čo by zmarilo, a doslova zmarilo tú podstatu zastupiteľskej demokracie, lebo kto si môže dovoliť, ktorá strana? No parlamentná jedine si môže dovoliť, zaplatí 100 000 eur. Alebo strana oligarchu. Alebo strana oligarchu. Takže Robert Fico namiesto toho, aby prišiel s návrhom, ktorý je relevantný a všetky tieto problémy, ktoré on chcel vyriešiť, ktoré by vyriešil, prišiel s úplným idiotizmom. Alebo Nepočujeme sa, vypadol si mi. No, počuješ ma? Haló. No, vypadol si mi teraz, až teraz som ťa začal počuť. No, dobre, ja ťa počujem stále. Takže to som povedal, že Robert Fico došiel s úplne idiotským návrhom, ktorý totalitarizuje spoločnosť a ktorý potlača podstatu zastupiteľskej demokracie. Lebo to riešenie je úplne jednoduché. Zmeniť, keď budem hovoriť teraz v extrémoch, zmeniť volebný systém na väčšinový a vytvoriť 150 volebných obvodov. Napríklad. Hej? A tam nehovoriac o tom, čo máme my v programe o potrebe obmedziť pasívne volebné právo, teda právo byť volený, aby sme nemali napríklad starostov, analfabetov, hej, a zaviesť imperatívny mandát a zaviesť odvolateľnosť poslanca v volebnom obvode, v ktorom bol zvolený. Áno, toto tam bolo veľmi často diskutované, táto myšlienka tvoja, že za každý okres budú dvaja poslanci, pretože to tak vychádza, jak si ty hovoril, že pri 150 poslancoch zhruba počte okresov vychádzajú dvaja. Ja som teraz povedal, že správame 150 volebných okresov, ale môžu byť dvaja za zhruba jeden okres. Ono to treba vážiť, lebo oni nemajú rovnaký počet obyvateľov. Ale toto štatisti a sociológovia vedia veľmi presne zacieliť. Áno, len ľudia nie takí odborníci, takže ľudia veľmi skloňovali aj na tom stretnutí po tom, čo sme mali, tí organizátori a tak ďalej. To bolo spomínané. Naprvé tá minca má dve strany.
za prvé to volebné právo by bolo na každý okres 2 ľudia, by sa vyberali z daného okresu. Nie, že 50 kočkov z Bratislavy budú voliť v okrese Nové Zámky, ale z daného okresu ľudia, jak je to pri komunálnych voľbách. Hej. A potom keby a druhá strana tej mince je to, čo si hovoril, že ak tí ľudia začnú zlyhávať, tak tam nastúpi ten imperatívny mandát, vykoná sa regionálne referendum a tých dvoch alebo jedného, ten, kto zlyháva za ten okres, ľudia odvolajú a zvolia si nových. A tu je sakra otázka, či by si lajzli proti voli ľudu, ktorých zvolili, byť si vedomi toho, že behom 3 mesiacov môžu byť na úrade práce. Takto, Maťo, aby ľudia tomu rozumeli, imperatívny mandát je trochu niečo iné. Tento som aj navrhoval. V prípade, že by ten poslanec opustil napríklad poslanecký klub strany, za ktorú bol zvolený. A tá odvolateľnosť je zase druhý problém. Ja by som to oddelil. Aj to treba, aby to bolo oddelené. Problém je v tom, že samozrejme EÚ by nám takéto niečo v úvodzovkách nedovolila. Nedovolí nám imperatívny mandát. Nevie, či by nám dovolila obmedzenie pasívneho volebného práva, to je práva byť volený, čo by veľmi pomohlo kvalite možno politickej scény na Slovensku, keď vidíme, akí doslova šialenci, hlupáci, psychopati a tak ďalej sa dostanú do parlamentu, nehovoriac o tom, koho my sme schopní boli navoliť do Europarlamentu. Jednu ako politicky absolútne nerozhľadenú influencerku, ktorá o zahraničnej politike má zhruba predstavu asi takú, jak ja o pestovaní jahôd za polárnym kruhom. Zaujímavá téma toto. Myslíš, tie jahody, hej? Áno, toto ma zaujalo. Hej. Ale títo ľudia rozhodujú o našich životoch. Nekvalifikovaní, nevzdelaní v danej oblasti, povrchní. No, to je strašné, hej? A preto to zavedenie toho obmedzenia pasívneho volebného práva je akútne, si myslím, aktuálne, lebo aktívne volebné právo nevieme nejakým spôsobom demokraticky obmedziť. Takže toto na margo toho, viem, že si túto tému chcel otvoriť, tej Ficovej retoriky vždy, keď sa vráti odniekaď, alebo však sme sa x-krát o tom bavili. A z Číny, z Ruska hlavne, hej, povedzme to otvorene. Z Číny, z Ruska, objektívne musím povedať, že ti to prvému napadlo. Ja som si to až tak neuvedomoval, ale keď si to povedal, mi to bolo tiež jasné, hej, že zrejme tam bude takýto silný motív z jeho strany, že čo je pravda, hej, tá požiadavka je relevantná zo strany tých investorov, aj tých krajín. Či to je Rusko, či to je Čína. Lebo to sú autokracie, kde samozrejme je to založené práve na tej politickej kontinuite a stabilite. No čo štvoročné volebné obdobie v takom type volebného systému, aký máme jeden volebný obvod, tak v takomto volebnom systéme absolútne nevieme tú kontinuitu a stabilitu nejakým spôsobom zabezpečiť. To vidíme, čo sa deje v tejto koalícii. Hej. Dobre, takže ja som to trošku povedal za teba, ak dovolíš, lebo... Áno, však to je tvoje dieťa, táto myšlienka, takže ja som tak chcel podpichnúť, aby si ju troška odbornejšie ľuďom vysvetlil. Prejdeme teraz k tej druhej téme. Takto, povedz... Ale ešte by som okrem toho, že teda Čína chce tak ako u Orbána nejakú garanciu politickej stability a investícií, o čo asi evidentne Ficovi ide, a Čína a vôbec Rusko a ostatné krajiny BRICSu, čo zase musíme otvorene povedať, že OK, fajn, s týmto súhlasíme, lebo my potrebujeme sa vymaniť z toho šialenstva Bruselu a mať investície a spoluprácu s krajinami BRICS. Ale my nemôžeme teraz akože
vybagrovať Slovensko a postaviť tu jedno priemyselné centrum, kde budeme robiť za misku ríže, jak to robili pred 20 rokmi v Číne. No, to je ďalšia téma, čo som zámerne obišiel, ale máš pravdu, no, treba tu povedať. A keď stavať baterkáreň, už teda, otázka je, že či je treba, tak potom stávať napríklad v zamorenom areáli Chemko-Strážske, kde sa nič iné nedá spraviť, alebo v Halde po hlinikárni Žiar nad Hronom, ktoré je kúsok od R1 a pri nákladnej železnici. Čiže aj infraštruktúra je tam oveľa lepšia v tých úzkých cestičkách pri šúranoch. Čiže tam je jedna vec, tam Maťo. ide o tú spodnú vodu, no. Tam presne som tam tie baterka nevyžadujú veľa vody, ale zase Slovensko má dostatok vody. Tento problém si myslím pri trocha drobnej vole by sa dal vyriešiť. A čo sa tej Číny týka, tam, no, nechcem, aby táto relácia, no už až teraz máme vyše 50 minút, ale my si nevieme dosť dobre predstaviť, aké pracovné podmienky, pokiaľ to nezažijeme, vládnu v tých čínskych továrniach, čo oni sa snažia aplikovať aj v Európe. Napríklad v korejskom Samsungu sú povolené fyzické tresty a tam proste ľudí, čo s tým nesúhlasia, tak ich vyhodili. No neviem, či sú povolené, ale oni chceli, aby boli povolené, aby sme boli korektní. Viem o prípadoch, že tam ľudí udreli. Puchli zamestnancov fyzicky. No ale asi to povolené nebudú mať, to by im neprešlo na Slovensku. Ale... No nie oficiálne, samozrejme. Akože sa to trpí také niečo. No, áno. No a tak ako nenamýšľajme si, že tá Čína je lepšia. Čína rozhodne není žiadnym dobrodincom, ktorý chce Európe dobre. A tu musím pripomenúť, ak sa bavíme o Green Deal, lebo toto celé je súčasťou Green Dealu, však Čína je najväčším donorom, čo sa týka marketingu a vôbec tohoto všetkého Green Dealu. Otázka, samozrejme prečo, a ja som to iskať hovoril tak len jednou vetou, no lebo potrebuje mať z Európy skanzen, lebo Čína potrebuje nové pracovné miesta, ktoré môže Európa dať presunúť svoje výroby do Číny a potrebuje aj krachujúce podniky, napríklad si predstavme, že krachuje Volkswagen, ktorý Čína kúpi, ale ona ho kúpi so všetkými patentami, so všetkými licenciami, ktoré ten Volkswagen, odkedy dal Hitler pokyn na jeho založenie Ferdinandovi Porschemu, odkedy ten Volkswagen ozaj vedeckou prácou a tak ďalej, tieto patenty nadobudol. A tá Čína sa k tomu vlastne dostane v krachujúcej Európe veľmi lacno. Takže toto je riziko príliš veľkého kamarátstva s Čínou, čo neviem, či si tu niekto uvedomuje. A ďalšie riziko je to, že my sa tu teraz budeme zameriavať na všelijaké sprostosti, ako sú baterkárne, pričom ten projekt Green Dealu tak či tak skrachuje. Buď skrachuje s Európou, lebo Európu zabije, alebo Európa dostane rozum a zruší ho. No, takže neviem, Igor, či ty máš niečo k tomuto všetkému? Igor vystúpil už medzi časom, lebo som ho dovezol domov. Ja aj tak, dobre, tak... No. Ale ešte dôležitú vec, čo som si ja všimol v kontexte s programom Roberta Fica, a tam musím povedať, že do značnej miery, veľmi do značnej miery súhlasím, až na Robert Fico evidentne pochopil, že Európa pácha energiovraždu. Jednak Nemci za neviem koľko rokov vypli 16 jadrových elektrární. Proste idú na obnoviteľné zdroje, ktoré sú nestále, či už je to solár alebo vrtule. To sme videli teraz aj pri tých blackoutoch v rôznych krajinách, či už to bolo Španielsko, Česko a tak. A vie, že naopak Európa tlačí na ten Green Deal v kontexte rozvíjania elektromobility, v kontexte prestania používania plynu, čiže čím sa bude tým pádom prevažne kúriť, čo je ekologické, no tak s elektrínou. A Fico vie, že Európa má nedostatok elektriny a evidentne koná kroky, že Slovensko bude veľmocou, ktorá na občana vyrobí najviac megawattov elektrickej energie. A teraz prečo to hovorím? Zoberme si, že
máme 2 jadrové elektrárne, teraz sme otvorili ďalší blok. Chystá sa otvárenie ďalšieho bloku, chystá sa stavba ďalšej jadrovej elektrárne. Spustila sa výstavba 2. stupňa vodnej elektrárne Čunovo. Teraz sa chystá prečerpávacia energia. Prečerpávacia elektráreň Látky. Hej? A teraz sa môžeme baviť o zhruba 300 vrtlách na Slovensku, čo sú len teraz prejednávané v rámci EI už ako predložené projekty. O ďalších, čo sa predložia, nevieme. Teraz som bol však na ďalšom zasadaní hneď po tom proteste v Tvrdošovce, kde sa toto prejednávalo. No však tomu sa chcem dostať. 240 metrov vysoké vrtule niektoré. Solárne parky. To znamená, my ďaleko nemáme šancu využiť túto elektrickú energiu. A samozrejme k tomu patrí aj skladovanie elektrickej energie, ktoré není možné ináč ako akumulátormi. Čiže toto je asi aj do značnej miery Ficová srdcovka. No je to, Maťo, len na to, ako je to invazívne, akýmkoľvek spôsobom vyrobiť a skladovať elektrickú energiu. Skúsim, zastavím ťa zase. Ako robiť, jak to ty si hovoril, že powerbanku na základe, nie len teda, ale spolu na základe obnoviteľných zdrojov je absolútny nezmysel. To je totálny nezmysel, to sme videli v Nemecku. V 21. roku, keď prestalo fúkať na ich veterné elektrárne, tak vtedy nastala energetická kríza. Nie keď padli Rusi o pol roka na to na Ukrajinu. Vtedy nastala energetická kríza, lebo Nemci si museli vyčerpať plynové zásobníky, aby nahradili to, že nefúkalo. Lebo skoro 30% mali z tých veterných elektrární, lebo po Fukushime si hlupáci pozatvárali jadrové elektrárne. Čo je úplne iné, to tektonika v Japonsku a v Nemecku, to sú úplne dve absolútne rozdielne veci. Ako títo zelení šialenci to vôbec nezohľadňujú. Oni nezohľadňujú geológiu, nezohľadňujú tektoniku a už vôbec nezohľadňujú samozrejme aktívne sopky. No a keď v Fukushime bol problém, no tak musíme povypínať, lebo čo keď bude aj u nás. Toto je ten nezmysel a to, že Fico ide stavať, a teraz sa dostávame k tej téme druhej, narýchlo aspoň, lebo už máme vyššie hodiny. To sú tie veterné parky, ktoré si začal, kde ty si sa tam aj zúčastnil teda na nejakom rokovaní. Áno, už na niekoľkom. V ďalšej inej obci, teraz to boli Tvrdošovce. No a robiť 240 metrové stožiare, to už som povedal, že to je totálny nezmysel, ale samotné veterné elektrárne, však preboha, to je, ja len takto narýchlo v bodoch poviem, čo mi takto napadne z hlavy, čo to je vlastne za projekt. Tam je absolútna nestalosť tej výroby, však to závisí už len od názvu, to vieme, závisí to od vetra. Tam je nízka energetická hustota na rovnaký výkon, ako má klasická elektráreň. Tam potrebuje omnoho väčšie plochy, aby dosiahla, to je tá hustota, hej, aby dosiahla ten východ. Tam sú obrovské počiatočné náklady. Ty to vieš asi, ale hovorím to kvôli poslucháčom. Tam sú výstavba, tam sú prístupové cesty, základy. To je strašne veľa betónu, ktorý Že vraj jedna vrtula, to tam padla otázka, viem povedať, vyjde 8 až 11 miliónov eur. Jedna. No. A tie vrtule majú vyše 100 metrov. Teraz už len ich preprava na takéto obrovské zariadenia. A teraz ideme z toho spraviť, ja neviem, koľko týchto zariadení. Sú tam hluky, sú tam vibrácie, ohrozené sú vtáky, netopiere napríklad, ktoré sa echolokáciou riadia. Oni nemajú vlastne zrak poriadny, oni sa echolokáciou, ale oni neregistrujú tie vrtule, lebo tie vrtule sa točia. Alebo sú natoľko tenké, že on ich z diaľky preto... Zaujímavé na týchto vysokých elektrárniach to zase musím povedať, lebo som tam počúval. Ak je to pravda, čo hovorili, tak tieto sú nízko otačkové a majú 10 otačok za minútu. Hej? Tie vysoké, moderné. No, ale to všetko, že majú 10 otačok za minútu, nevylučuje to, čo hovorím.
Lebo Áno. tie zvukové frekvencie, ktoré sú nepočuteľné našim učiam, oni tak či tak vydávajú. Ako možno v inej frekvencii, hej. No a teraz sa bavme, čo s tými lopatkami? Oni majú koľko? 20 rokov životnosť? Majú nesmierne drahú údržbu, už len poviem námraza. Ako sa tam rieši námraza? Oni predsa nemôžu, oni sú není vyhrievané tie lopatky. Tak Hlavný problém u tých lopatiek, alebo teda u týchto veľkých vrtúl je to, a to som počul niekoľkokrát od rôznych projektantov na rôznych týchto prezentáciách v rôznych obciach, že tam je zhruba 1200 litrov maziva a iných, plus iné hmoty, chladiva a tak. No a stáva sa, že od blesku a tak ďalej sa to vznieti. A to sa proste necháva vyhorieť, pretože 240 metrov vysoká hasičská technika, ktorá sa dostane niekde na pole a tak, proste toto sa nedá efektívne hasiť. Ale šialenstvo bolo v jednej obci minule, dávnejšie, kde som bol, ktorej sa má zhruba 500 metrov od plotu Dusla Šala stávať, takáto 240 metrov vysoká vrtula. A oni povedali, že to sa necháva vyhorieť. A teraz ja, akože keď púka smerom na Dusla Šala a je to v 240 metrovej výške a odfúkne to nejaký mokrý, neviem, teda horiaci, ja neviem, že keby sa chytilo Duslo Šala, ja som síce laik a nie som hasič alebo chemik, ale viem si predstaviť, že toto by bol asi fakt prúser. No to je to, jednak je to dosť nezahasiteľné toto. Neviem, či to hasia helikopterami, veľmi teda asi nepresne. Neviem si to dosť dobre predstaviť. Celkovo záťaž, je to obrovská záťaž na lokálna záťaž na ten región. Ja poviem príklad zo severu Európy, kde tieto vrtule aj s tými pre naše ucho nepočuteľnými zvukovými frekvenciami zmenili napríklad migráciu sobov, ktoré to máš tvojho psa tam, že? Áno, už je nervózny, ale však už som kilometr od domu, tak jasné. Ktoré táďal mali migračné trasy, oni to začali obchádzať a začali hynúť tie zvieratá, lebo tá druhá trasa bola dlhšia. Ale ja poviem dohľadateľné fakty. V Korutánsku vyše 50 000 ľudí písalo referendum, že nechcú tieto vrtule. A nie len v Korutánsku, v rôznych krajoch, v Nemecku a v Rakúsku, kde nám hovoria, no choďte sa tam pozrieť, veď tam sú tie vrtule, no len tí ľudia sa tam búria, oni to tam už nechcú. No ale by si ma nenehal dohovoriť, skús mi neskakať do rečí tiež, ale no a tie zvieratá sa nedostanú potom k zdrojom, nedostanú sa k vode, nedostanú sa potrave a tá z hľadiska ochrany životného prostredia, nie len z hľadiska ochrany pred CO2, čo je totálny nezmysel. Je to obrovská záťaž. Tých prínosov je o mnoho menej ako tých negatív, ktoré sú s tým spojené. A napriek tomu, to ma fascinuje, slovenská vláda, jak slepá, ide do takýchto projektov. Lebo my nepotrebujeme veterné elektrárne. Na čo by nám boli, keď už dnes vyrábame nadbytok energie? Tá slovenská vláda sa má snažiť o to, aby sme boli schopní doma vyrobenú energiu, ako sme mali aj heslo na proteste, predávať za slovenské ceny. A nie za ceny, ktoré sú závislé od toho, ako v Nemecku fúka. Lebo celé je to vlastne o tom. Takto, ešte dopoviem, napríklad tá päťka betónová pod tou vrtulou má 600 tón. 600 tón je v poli betónu. A už sme sa bavili napríklad len dopraviť tie enormné váhy tam, to tak nám padajú mosty v týchto obciach a tak, že tam ide 8 vrtul a každá jedna má 600 tónovú pätku, len čo sa týka železobetónu. Sa môžem baviť o ďalšom. Ja neviem, či to menia na mieste dorábať, ja neviem. Ale domiešavač, 8 kola domiešavač má 25 tón celkovú váhu. No. A keď ten betón tam musia doviesť, a tak nebudú ho tam voziť asi na dodávke.
keď potrebujú 600 Ne, tón na ne, jednu a ich je tam 8, čiže si zober, koľkokrát musia ťažké stroje prejsť cez takú obec. Dobre, ale to tak niekto povie, tak to je projekt. Ale podstatná vec, otázka, na ktorú mi neodpovedali, zahovorili ju, nechceli sa baviť na túto tému. Že toto sa bavíme o EI, o dopadoch na životné prostredie, tak toto je mimo misu, je ale podstatná otázka. Podstatná Slovensko. Že čo, prepáč, lebo si vypadol, ešte raz to opakuj. Že podstatná otázka, ktorú som sa spýtal a zahovorili ju, respektíve mi povedali, že toto nie je témou, tu sa rieši dopad na životné prostredie, teda EA a tak ďalej. No. A že toto neriešme, je otázka. A tu som si dovolil citovať teba, lebo už si to pamätám. Ty si hovoril, jak fúka v Karpatskej kotline, to je v podstate Rakúsko až na Slovensko, stále a intenzívne a väčšinou kontinuálne z tej celej Karpatskej kotline. Potom to pokračuje, ja neviem, to Podunajskou nížinou a tak ďalej. A tam buď teda fúka, alebo nefúka, hej? No. Ale keď fúka, tak fúka v podstate aj v Rakúsku, aj v Tvrdošovciach napríklad, hej? No. A teraz, keď fúka, svieti slnko a tak ďalej, čiže tieto mäkké zdroje vyrábajú elektrickú energiu a vyrábajú jej veľa, tak vznikne na trhu, a keďže vieme, že tu sa obchoduje na burze s elektrickou energiou, tak vznikne prebytok a musí sa odpájať. A to sa rieši 3 spôsobmi. Buď to zápornou cenou elektrickej energie, čiže ten dodávateľ začne platiť do prenosovej sústavy za to, že ju dodáva. Druhá varianta sú mariče výkonu, to sú odporové špirály, respektíve také zariadenia, jak, ja neviem, vykurovací elektrický radiátor, ktoré sa rozžeravia a zožerú tú nadbytočnú energiu. Tretia varianta je tá, že zablokujú tú. Takže ja som sa pýtal, ktorú z týchto 3 variant budú používať. On mi povedal, že toto nie je téma, prečo by to tak malo byť? A ja mu hovorím, pane, týchto zdrojov, ktoré sú doplnkové zdroje a slúžia napríklad na naštartovanie jadrovej elektrárne, keby bol blackout a zastaví sa jej výroba, tak na to nám stačí. A to hovoria odborníci, napríklad Gabčíkovo, alebo napríklad vodné dielo Čierny Vach. Čiže presne som chcel povedať, to sú prečerpávačky na toto. Ale popri tom máme ešte teraz sa začala stavať druhý stupeň vodnej elektrárne Čunovo. Poďme ďalej. Prečerpávacia elektráreň Látky sa chce stavať. Je plánovaná. Je plánovaná. Poďme ďalej. Kvantum veterných parkov. Pri Nitre jeden obrovský sa nastavať. Solárne panely. A plus to, čo si ty povedal, ak je pravda, že keď fúka v podstate v tej Karpatskej kotline, tak kontinuálne naraz všade, takže všade sa vyrába elektrická energia je veľa. A keď nefúka, sa nevyrába. Tak keď nefúka, tak nevyrábajú elektrickú energiu. A keď začnú ideálne podmienky, tak paradoxne fúka v celom tom koridore, kde sú od Rakúska až po nás, čiže sa vyrába veľa, takže sa likviduje. To znamená, to je len pre investorov cez tieto... No, ja som sa chcel tomu dostať. To je tá Devinská brána, ktorú vlastne vytvára Dunaj. Tam vzniká aj ten dízový efekt potom, aby teda posluchači vedeli, že presne o čom to je. Ale tu chcem povedať jednu vec, čo mám silné podozrenie, že niekto z vládnej koalície, zo Smeru alebo čo, musí v tomto mať obrovský kšeft. Lebo ja inú logiku tohoto nevidím. Lebo do Green Dealu ako takého je napchatých nejakých 2,5 bilióna eur. To sú obrovské peniaze, strašné peniaze. A z toho, jak sa ten predseda vlády stavia k týmto veciam,
mne nič iné nevychádza. Ja napríklad som bol v úžase a v šoku, to poviem na záver, lebo už budeme asi končiť, Maťo, lebo už máme hodinu a štvrť, že on mal v nedelu, dneska je aký deň, útorok, keď nahrávame, to ráno, čo on mal, tako tie nedelné príhovory, alebo jak by som to nazval, kde sa bavili, konečne otvorili tému ETS 2, čo my už omielame, ja neviem, jak dlho. A on ste samozrejme obvinil z toho progresívcov a tak ďalej, akože do istej miery mal pravdu, do istej miery. Ale on povedal, že 19 krajín teda dalo nejakú námietku, že aby sa to nejaké revidovalo a tak ďalej. No, ale že keď to neúspeje, že v Slovensku bude obrovský problém a obyvateľstvo schudobne. Ale zásadnú vec nepovedal, to, čo povedal Andrej Babiš v noc, keď sa dozvedel o svojom volebnom víťazstve, že ETS 2 v Českej republike platiť nebude. Aj za cenu toho, že sa pôjdu s Európskou úniou súdiť. A toto Fico nepovedal. A ja sa pýtam, prečo? Že sa bojí sa o peniaze, že mu nedajú peniaze, alebo ja nerozumiem tomu. Ja fakt tomuto nerozumiem. Mne to tak či tak vychádza na to, že niekto tam máš zase nejaký špinavý kšeft, ale to je moje podozrenie, ja na to nemám dôkazy. Len mne to tak vychádza, nech mi to vyvratia. Ako inak si toto obhájiš? Ja tiež akože, a teda čo som bol aj s tými ľuďmi. Ešte mimo to, teraz na chvíľku odbočím, lebo na tom proteste už potom, keď sme tam dlho stáli v tom poli, tak sme začali robiť rozhovory s ľuďmi, s Igorom, tak si to môžu pozrieť. A tam boli páni, ktorí, alebo viacej ľudí povedalo, že volili Smer. A jeden pán bol taký starší pán, taký dosť vyzeral na úrovni. A najskôr nejak nechcel, akože videl som, že je mu to blbé, lebo ako sympatizoval s vládnou stranou. Potom sa rozhovoril, pozrite sa, ja som volil Smer a ja som Smerak. A s týmto nesúhlasím. Toto asi ma strátili. To povedalo tam toľko ľudí na tom proteste, že niektorí sa hlásili k Smeru, že sú Smeráci, nie že volili Smer, ako máte zlo. Oni toľko ľudí týmto teraz strácajú a nahnali to progresívcom, však hovorím tam. Bol zrazu Jojka, Marky za Sme, Denigen zrazu boli najväčší kamaráti. Zrazu ste boli na jednej strane lode. Áno, robili s nami rozhovory a usmievali sa na nás. Boli tam aj 2 hodiny tie baví, pekné tie moderátorky. Ja som sa čudoval, že toto som nepoznal, ale ja proste telom aj dušou nenávidím progresivizmus. Ja voči tomu budem bojovať do skapania, ale veď oni sú zbláznení. Počkaj, tam padali nadávky aj na ľudí, ktorí zo Smeru, ktorí možno s tým viac alebo menej nič nemajú. Juditu tam ľudia strašne začali kritizovať, že tá, keď sa ešte raz ukáže, Juditu Láš, ďalšie hovorím, tak Judita, neviem, že si s týmto úplne niečo má proste tam ľudia, ale to sledovalo 10 000 ľudí cez Igora Jurečku, cez ďalších, a cez tej televízne noviny, lebo toto uverejní mainstream, všetok mainstream. A aj uverejnil, sa len tak pozerali reakcie. Takže oni si strašne s týmto robia zle, ale tu ja sa desím toho následku, že Pane Bože, čo keď vyhrajú progresivisti? A ja vlastne neviem, čo mám teraz robiť. Ja som zúfalý, toto ma zabilo politicky, lebo a teraz si ešte to chcem dopovedať, tí ľudia v tom okrese Nové Zámky napríklad, oni sú v obklúčení, lebo z jednej strany je šialený Green Deal z Bruselu, ktorý ide stavať 300 turbín v ich kraji. V Nitre obrovský, niekoľko desiatok turbín, je tam park veterný. V Lohovci skoro 50 proste. Z jednej strany chrbtu pomaly narazia do vrtúl, z druhej im idú stavať baterkáre. Však oni ich vytlačajú z ich životného priestoru. Však nech nám rovno povedia, že Slováci, zavadzate nám na tom Slovensku, máme tu iných
iný projekt, Maťo, zastávame to tu. Veď tí ľudia kam majú, však tam sú ľudské tragédie. Tam bola pani stará, ktorá si celý život šetrila na záhradku, na dôchodok, že tam si bude, urobí sa tam nejakú chatku a čo? A teraz je tam idú postaviť baterkáreň. A ona je zúfala. Maťo, toto je kšeft, opakujem, toto je špinavý kšeft, ktorý sa deje aj na Slovensku, lebo každý príčetný človek vie, že Green Deal skončí tak, či stiahne so sebou Európu, alebo Európa sa spamätá a odmietne ho. Skrátka, Green Deal skončí. Ja nechápem, čo oni robia, prečo toto robia, prečo robia baterkáreň, prečo stávajú tie nezmyselné idiotské vrtule, ktoré fakt nikto nepotrebuje. Prečo to robia? A jediná odpoveď pre mňa je kvôli peniazom. Koho toto je zase kšeft? Tu bude ďalší tunel Branisko? Alebo čo toto je? Čo je toto za špinavý kšeft? Lebo toto, o čom sa bavíme, čo si aj ty teraz povedal, toto absolútne nesúvisí so žiadnou ochranou životného prostredia, so žiadnou klimatickou zmenou, s ničím. Je to praxprostý špinavý kšeft. A keď nemám pravdu, verejne takto vyzývam relevantných ľudí, nech mi dokážu, že nemám pravdu. Lebo toto je stále v rovine podozrenia, čo hovorí. No, ale áno, jednoznačne s tebou súhlasím a už aj ja som úplne budem asi stále naklonený súčasnej vláde oproti tomu, ako by mali vládnuť progresivisti. Ale oni miesto toho, aby týmto ľuďom pomáhali, oni ho obklúčili z opačnej strany a idú ich podobným šialenstvom, ako progresivisti, vytlačiť. A tí ľudia nemajú ani kde cúvať, ani kde ísť dopredu. A z tohoto potečie krv. Vieš, koľko ľudí mi tam hovorilo, keď sme tam sedeli, že videli ten tvoj projekt pripravený brániť vlast. No. A že keď naozaj už nebude rádi, že hlavne potom, jak tam bola ten konflikt s tými policajtmi. Oni hovorili, že naozaj, že toto ich tak, že proste pôjdu a budú brániť vlast. Vedia, že nevyhrajú, že ten prejav toho násilia tú fatku dajú, že proste sú zúfali. A toto môže vyeskalovať, lebo tí ľudia už nemajú nádej ani o koalícii, ani o opozícii. Čo tu ďalej? Čo ďalej? Najhoršie, no. Človek, ktorý už nemá čo stratiť, treba si obrovský pozor dávať, aby táto koalícia, ktorá vládne takto idiotsky, ako vládne, aby ľudí nedala do postavenia, že tí ľudia nebudú mať čo stratiť. Lebo už o všetko prídu. Že už nebudú mať východisko. To je najhoršie, čo budú môcť urobiť, lebo vtedy prepukne to násilie, o ktorom hovoríš aj ty, o ktorom som hovoril už ja dávno. A týždeň na to, jak som to prvýkrát si dohodol, spomenul, že na Slovensku potečie krv, týždeň na to postrelili Fica. Takže to není plané reči, alebo toto, čo hovoríme, to vôbec nie sú, že malujeme čerta na stenu, alebo robíme paniku. To už je dnes realita toto. A ja som zhrozený z toho, že oni si to neuvedomujú, čo robia. Oni sú vo svojich palácoch zo skla a vôbec absolútne nemajú kontakt s realitou tí ľudia. Dobre, Maťo, neviem, ak chceš na záver niečo povedať, lebo už bude za chvíľu, už máme dosť, ale čak to... Ja len to vyzdrojujem, že ako aby tí ľudia verili, že, alebo videli, keď tí, ktorých to zaujíma, tak Igor Jurečka aj teda iní to nahrávali a malo by to byť na Veci verejné na YouTube a na Raptor na Facebooku, na Raptor TV, kde to Igor zdieľal. Čiže tam akože ľudia, ktorí si myslia, že preháňame, alebo že sme si to vymysleli, si to vedia pozrieť. A ja neviem, možno dajte do komentárov, že aké riešenie nájsť, lebo ja som teraz strátil ilúziu, lebo ešte poviem toľko, ja keď ešte žil Sergej Kelemenník, ja som sa s ním poznal, hovorím, my sme neboli, že kamaráti, ale známi. Ja som s ním zažil, mi hovoril Martin, budeme mať stretnutie v Aircraft Building pri letisku. Ja som došiel do zasadačky, tam sedela Marie Le Penová.
2 hodiny tam kecal. On mal vtedy už z Moskvy informácie, že cez Slovensko a Maďarsko a Srbsko sa chcú dostať na Balkán Rusi, čo potvrdzuje ten projekt tej širokorozchodnej železnice, ktorá mala skončiť veľkým prekladiskom buď to pri Bratislave alebo v Rakúsku, čo sme sa hádali s Rakúšanmi veľmi, že potom došiel konflikt na Ukrajine a tak Sergej medzi tým umrel za podozrivých okolností. Ale on 15 rokov dozadu hovoril, že Rusi musia stabilizovať Ukrajinu a potom je vojensky neutrálne Rakúsko a Švajčiarsko, cez ktorého zatočia na západ, ako hospodársky, a cez Srbsko, Maďarsko, Slovensko, keďže, ako ty sám hovoríš, Poliaci majú červené oči na Rusov, čiže oni majú obmedzený koridor iba cez Slovensko, Maďarsko a Srbsko, ďalej na Balkán. Ako to sa potvrdilo aj, teraz sa to potvrdí s touto Baterkárnou a Brixom. A lenže keď je naša vláda taká, ja som stále hovoril, že oni sú naša záchrana, lebo tie investície nás zachránia, keď vystúpime z EÚ. Ale tá naša vláda im podpíše biankošek aj na ja neviem čo, že odbagrujú Vysoké Tatry a zalejú betónom Dunaj. Alebo ja neviem, kde to skončí. Toto je šialenstvo, tak ja som teraz zúfalý, že čo ďalej? Ako z tohto? No neviem, Aťo, takto, vieš, nemáme kryštálové gule, ani ty. Na to je vláda, lebo my nemáme toľko informácií, čo má vláda. A tá vláda má konať v prospech občanov, na to sa snad zhodneme, a nie v prospech čínskeho investora na absolútne nezmyselnú investíciu, z ktorej možno chvíľu bude mať prospech Slovensko, lebo sme v nesmiernej, ako to slušne povedať, v nesmiernej žumpe, ako naozaj tie predchádzajúce vlády, 3, ktoré tu boli, to je jedna katastrofa. Ja rozumiem tomu. Ale nemôže to byť nezmyselné, lebo toto všetko je krátkodobé, to je na krátky čas, kým ten Green Deal neskrachuje. Lebo ten skrachuje, 100% skrachuje. To je viac ako jasné. Poliaci predsa majú nález ústavného súdu, že Green Deal nie je v súlade s poľskou ústavou. A proti Green Dealu sa už stále viac a viac než organizuje, ale zdvíha vlna odporu. To sú automobilky, to sú tie zvýšky toho ťažkého priemyslu, ktoré ostala. A my tu ideme stavať veterné parky, pre Boha, pre koho? Toto je zaujímavé, že v tejto V4 po nedávnych českých voľbách a potom, jak sa vyhradilo Poľsko voči Green Dealu a LGBT iným šialenstvám, paradoxne začína byť Slovensko najprogresívnejšou krajinou. Ja to tak vnímam signály. My nakoniec zostaneme popri tom, jak Fico a Orbán, celá Európa s nimi opovrhovala, že neviem čo, tak nakoniec, a my ešte dodávame zbrane na Ukrajinu, neviem čo všetko. My nakoniec budeme najprogresívnejšou krajinou vo V4. Ešte to tak dopadne pod vedením tejto vlády paradoxne. Lebo totiž, vieš, problém je v tom, že a ja som sa dneska rozprával s nejakými ľuďmi, takými podnikateľmi silnými a tak. Preto som teda nemohol ísť na tú akciu, lebo ja som bol na pohrebe na východe Slovenska. Nemohol som ísť do tých Šúrian. My sme sa zhodli na tom, že Fico vlastne nevládne. On teda chodí do zahraničia, hľadá možno alternatívu B, ale aj z toho, čo sme dnes počuli od teba, aj od Igora, jak to prebiehalo v tých Šuranoch, aj z tohoto celého, mne naozaj prípada, že ten Fico vlastne nevládne. On formálne zastáva funkciu premiéra a kto tu vládne, teda ja neviem, ale toto inak by Šutaj Eštok nemohol robiť takéto veci, čo robí, aj s týmito zlyhaniami. Ja som zvedavý, kto za toto zoberie zodpovednosť, lebo to boli až skoro fatálne zlyhania, čo si tu hovoril s tou slepou uličkou napríklad. To dokonca hovorím aj ľudia z vlády, ktorí toto zažili. S tom sa zhodujeme jedine my ľudia, čo sme tam protestovali a tí, proti ktorým sme protestovali, tak v tomto sa zhodujeme. No. To už len už by bolo na čase, aby ten Fico začal aj vládnuť aj doma.
A len, ako je to veľmi dôležité, aby chodil do Číny, do Brazílie, do Ruska, ako je to veľmi dôležité. No ale Aj my by sme tam išli, ale iné podmienky treba dať. A zmenu volebného systému, ale nie tak, ako proste túto krajinu treba, ak ty hovoríš, budovať od znova a ne ju úplne zabiť, dať jej ránu milosti ešte s tými, ktorí by nám mohli pomôcť. no, presne. A toto ja, ako keď nás Fico náhodou počúva, alebo niekto od neho, ja ho nechcem týmto, ja neviem, kritizujem ho, chcem ho kritizovať, zle som povedal, ale nechcem, keď si mám vybrať medzi Ficom a Šimečkom, ja naozaj nechcem, aby miesto Fica išiel Šimečka, ktorý No, to nám nechce tu nikto, podpíše, zbaví sa práva veta a takéto veci. Ne, to nechce nikto, zabije nás, on nás zabije za mesiac. Maťo, vieš, čo je problém? Pomôcť môžeš len niekomu, kto si chce dať pomôcť. A ja dnes Smer, konkrétne Smer alebo koalícia v širšom ponímaní, robia všetko preto, aby sa ten Šimečka k moci dostal. No, presne ináč. A to tam ľudia hovorili. Však on z tých ľudí, ktorí chodia na Infovojnu a tak ďalej, však ich poznáme partie zo Šuriana, toto, on ako to, nechcem ich uraziť, ale v podstate politickým postojom v rámci tohto aktu volieb z nich robí progresivistov. No. V podstate teraz progresivisti sú na ich strane, vrátane mainstreamových médií. No a tu je niečo strašne zlé, nevieme čo, len tušíme. No ale vieš, pamätáš sa, keď sme boli prvý, druhýkrát v Šuranoch a nezískal som si tým popularitu vtedy u tých ľudí, ale som povedal, že tá baterka renta skrátka bude. A ľudia, aj ty si tam bol, ľudia hovorili, zabraníme tomu. Nezabraníte tomu, lebo Fico došiel z Číny, on to tam slúbil a ešte navyše čínska vláda prebezala nad tým projektom garancie, tak skrátka tá baterka renta tam bude. No a ako už dneska sa klepalo po základnom kameni, ona to skrátka stať bude. A ešte nie je EA dokončená, už sa klepalo. Ešte nie je EA dokončená, presne. A toto není alternatívna politika voči tomu, že my z tej únie musíme odísť, alebo sa sama rozpadne, jak to povedal Orbán. Toto je krátkozraká politika na ad hoc získanie nejakej výhody alebo zapačiť sa čínskym súdruhom alebo ja neviem čo. Ale toto není politika štátnika, ktorý sa pozerá nie na krátkodobé benefity, ale aj na strednodobé až dlhodobé záujmy štátu. Lebo vieš, čo sa bojím z tohto? A že toto, čo sa deje, proste naženie vodu progresívcom, oni tu vyhrajú. V podstate z tých zhabú investície tej Číny, alebo proste zastavia to, alebo to preberú po vzore Bruselu. Čína a celý BRICS a vrátane s Rusmi nás pošle do ryti aj s našimi progresivistami povie, že toto, čo ste nám nasľubovali a toto, čo tu realizujete, je úplne fiasko a ruky preč od vás, lebo vy ste blázni. A zostaneme vymknutí medzi Bruselom a BRICSom a už nám naozaj nikto nepomôže. Zostaneme jak nejaké, ja neviem, ako to nazvať. Toto je zúfalstvo. Ne, tu dnes je čas jasne povedať buď tak, alebo tak. Ja som to x-krát povedal. Nech ide do Moskvy a nech sa s tým Putinom dohodne. Nech nás tí Rusi vykúpia z tej EÚ. Lebo odchod z EÚ samozrejme by nebol jednoduchý. To by hrozne bolelo. Ale keď si hovoril aj o tých ruských záujmoch v tomto regióne, tak ja si nemyslím, že by to mohlo byť až tak nereálne. Samozrejme, ja tým nechcem povedať, že sa máme stať vazalmi Ruska. To v žiadnom prípade nie. Len 5,5 miliónová krajina, my sa môžeme tváriť, koľko chceme na suverenitu. Tá 5,5 miliónová krajina skrátka tú suverenitu nemá, lebo my už teraz ju nemáme, tú suverenitu. Už teraz
nám diktujú z Bruselu, čo máme. Dolná komora holandského parlamentu vyzvala svoju vládu, aby v Európskej komisii iniciovala Holandsko konanie voči Slovensku za zmenu ústavy. My už dnes tú suverenitu nemáme. Takže treba si veľmi na lekárnických vážkach zvažovať, že kam sa obratíme o pomoc, aby sme nedopadli tak, jak sme dopadli teraz v Bruseli. Ale ja si myslím, že o tom to je diplomacia a o tom to je politika, že toto ten Fico má robiť. Možno to robí, ja neviem. Ale to, čo robí doma, mi potvrdzuje pravý opak. Lebo toto, čo robí, sú absolútne nezmysly. Dobre, Matej, aby som to ukončil, ak chceš na záver povedz jednu vetu, ale... Ja s tebou súhlasím, ja to vidím ako... Ja neviem vlastne, čo mám na záver povedať. Ja som v tomto taký, že nech ľudia napíšu do komentárov, čo si myslia ako z tohto von, lebo ja som mal pocit, že máme nejakú nádej s tou politikou, ale Fico keď spáli mosty, únikové východy takouto politikou a stratí tu totálne verejnú mienku a vyhrajú tu progresivisti, tak ani Čína, ani Rusko, ani nikto s progresivistami nebude spolupracovať. Takže ja to končím prejavom sklamania, zúfalstva. A neviem, čo si mám o to myslieť. Ja to ukončím tak veľmi, veľmi zle tiež. Vieš, ja mám obavu, že my si musíme vyskúšať aj tých progresivistov, aby sme dostali rozum. Ako Slovensko a obyvateľia Slovenska. Prežili by sme to ako krajina. No, to ja neviem. To zostalo. A my, Maťo, ako krajina my neprežijeme, keď sa začnú naozaj realizovať ETS 2, tie povolenky. To neprežijeme. Formálne možno zostanú hranice, ale ako vnútorná infraštruktúra, štruktúra štátu sa rozloží. To nemôžeme prežiť. A Fico toto musí vedieť a pokiaľ to nevie, nech mu to niekto pre Boha vysvetlí. Že to, čo sa chystá cez ETS 2, je pre slovenské obyvateľstvo jednoducho taká záťaž, ktorú nevydrží. Nevydrží. A to znamená vnútorný rozpad v podstate štátu. Aj keď tie hranice možno ostanú. Dobre, toľko na záver. Maťo, ďakujem ti. Však to, že takto chodíš za nás, za hnutie, to je veľmi dobré, aspoň máme aktuálne informácie. Ale boli tam ešte dvaja chalani z nášho hnutia, aby som bol férový. Jano Kokoška a ešte, teraz si neviem spomenúť, boli tam tiež, čiže sme tam boli traja z hnutia Zdravý rozum. To je len dobré, tak hej, ja som oficiálne vedel o tebe, lebo však si vedel, že ja mám dnes povinnosti, musel som ísť na pohreb, ale ja som chcel aj do budúcnosti povedať, že určite tento mechanizmus budeme využívať. Prvý raz sme si to pri tých Tatrách a tých cenách vyskúšali a myslím si, že to dobre zafungovalo. Takže... Ja si dokonca myslím, že bez ohľadu na partnerov, s ktorými chceme organizovať tie protesty proti progresivizmu za Slovensko, ja som bol zdržanlivý voči kritike súčasnej vlády, lebo naozaj ja sa desím progresivistov. Fakt, toto je moja dlhonočná mora. Ale toto by sme tam tiež asi mali do toho protestu zahrnúť, túto tému, lebo ja keď som videl to zúfalstvo tých ľudí, čo tam žijú, a to je niekoľko okresov napríklad. A zajtra to môže byť. Kde to bude zajtra? Kde sa zobudí niekto s tým, že nejaký vplyvný developer, ja neviem, alebo podnikateľ z Číny chce za jeho plotom postaviť niečo iné, možno na východe, možno na strednom Slovensku, alebo kde. Nič, prebereme to. Už nezačínajme tému o tom, že vedľa najväčšej spalovne na Slovensku, v Bratislave, sa ide 100 metrov cez plot stavať o 300% väčšia spalovňa, najväčšia na Slovensku, kde sa bude so železnicou voziť odpad zo zahraničia. Tak ako, ja neviem, že či toto je rozprávka, ja snívam a fakt som zúfalý. Dobre, ďakujem ti, Maťo. Niekedy na budúce.
A Áno, všetkým ďakujem za pozornosť, ktorí nás budú počúvať. Dobre, pozdravujem a ja. a podobne. Do počutia.